Od roku 2004 sa pravidelne jazdia majstrovstvá Európy v kubatúre 125 cm kubických pre jazdcov do 16 rokov. No po prvý raz v histórii sa tieto preteky odjazdili túto sobotu aj v Žarnovici. Ako toto bola taká prvá možnosť vlastne pozrieť sa na to, že ako sme na tom, čo sa týka tej kvázi celej Európy. Mali sme tu na reprezentantov 12 krajín. Hej. Doteraz sme jazdili v Českej republike, takže vlastne stredovali sme sa len s Čechmi a tam vyzeralo to celkom dobre. Tu už naši mladí museli ukázať viac v silnej konkurencii. Slovákov za Speedway klub reprezentovali Marek Ziman a Jaroslav Hajko. Nastúpiť mala ešte jeho sestra Anička Hajková, ale pre zranenie sa mohla zúčastniť len ako diváčka. Chlapcom sa v sobotu veľmi nedarilo. Marek nazbieral 4 body a Jaro 10. Tu na umiestnili sme sa na 11. mieste, čo sa týka Jarka Hajka. A Marek Ziman, celkom pekné jazdy, trošku pár vecí mu tam chýba, na čo musí popracovať na zajtra. Myslím, že to sú úplne super skúsenosti pre týchto mladých. Oni vidia si potom tých jazdcov v podobnom veku z iných krajín a myslím si, že tiež môžu pozerať na to, aký taký vzor, či aby sa niekde zlepšovať. Či? Nie som spokojný, mohlo to skončiť aj lepšie a zajtra sa pokúsim odjazdiť čo najlepšie. No, som spokojný, ale určite to mohlo byť lepšie. No, najviac sa mi nepáčil ten štart, čo som pokazil, lebo som sa postavil do diery a tam bolo veľa materiálu a moje koleso prehrabalo a ostal som za nimi všetkými. Na to, že išlo o preteky detí a mládeže, sa padalo minimálne. Výborný tím prišiel z Poľska. Štyria jazdci zvyčajne končili na popredných miestach v jednotlivých jazdách. Dokonca po poslednej jazde mali zhodný počet bodov a tak sa museli ešte raz postaviť spolu s Nemcom na štartovnú čiaru a dať si rozjazdu o tretie miesto. V nej sa viac zadarilo Nemcovi Levimu Böhmovi, ktorý sa teda postavil na stupienok s číslom 3. Na druhom mieste skončil Lotyš Andrej Smulkevič a víťazom sobotných pretekov sa stal Poliak František Ščrba. Najlepší bieg, ktorý uvážam, to bol... Najlepšia moja jazda podľa mňa bola moja prvá a tretia, ale výborná bola aj posledná jazda, kedy som už vedel, že som vlastne vyhral. Dráha bola výborne pripravená, bola tvrdá, dobre sa mi na nej jazdilo. No, bolo príjemné do jazdy. Nielen naši chlapci teda v týchto pretekoch zbierali v prvom rade cenné skúsenosti o dráhe a súperoch na nedeľné preteky, pretože väčšina z nich nastúpia aj do finále majstrovstiev sveta v tejto kubatúre, ktoré sa odjazdia už túto nedeľu opäť v Žarnovici.